Poďme si pozrieť aprílové akcie zo Stylevany. Mixun Sunbeam SPF 50. Potom mi poslali tento krém od Celimaxu Dark Spot. Je to na pigmentové škvrny. Ja už mám tretie balenie. Kto máte problém s opukmi očí, hlavne ráno, tak určite milujete tieto očné krémy s rollermi, s takýmito. Je to od Tirtiru liftingový krém na oči s kolagénom. Potom je tam v akcii takáto minisada od Haru Haru. Je to rada s fermentovanou čiernou ryžou na obnovu kožnej bariéry, na skľudnenie pleti. Takže kto ste to chceli vyskúšať, tak takéto miniatúrky sú šikovné. Potom mi od April Skin poslali túto Night Wrapping Mask. Je to na štýl tej od Medicube. Java sa na zjednotenie tónu pleti a boj s pigmentáciami. Vlasové sérum na vlasovú pokožku z PD Arena so spikulami. A tomuto som sa asi najviac potešila. Sú to tie PAC, neviem ako sa to povie po slovensky, s kyselinou kojovou. Pady môžete využiť aj ako masku, že si to priložíte, necháte si to na tej pleti, alebo iba si tým pleť večer pretriete, tak toto je vynikajúca vec. Choďte pozrieť.